za 7 kondomami, za 7 pičiakami. Bol raz jeden bača, ktorý smrdel jak kus čabajky, ktorú vyserem ráno po kave. Pripomínam, čabajka je smradľavá klobása. Bača si pravidelne honil na vecku. O pár dní nevedel, čo robiť, tak išiel za svojím sexuologom. Ten mu povedal, že nemá toľko jebať tých šašov, slonov, krokodílov a všetko bude v pohode. O pár mesiacov výrazne spálil kalórie a už nejebal toľko svoju mater. Každý deň si dal challenge, že si oplieska hlavu o stĺpik a prebije 550 000 klincov holím kokotom. Podarilo sa mu to a vyhlásili ho za najlepšiu zbíjačku sveta. Nakoniec bača žil šťastne, ale po pár dňoch si znova vyhonil. Vtedy to bolo veľmi zlé, pretože prišiel darebák Rollinson a najebal mu zlatú piču na čelo. Dúfam, že sa vám príbeh o skurvenom bačovi páčila, že ste si to poriadne užili a zabávali sa. Dajte mi odber a takéto príbehy sa tu budú nachádzať viacej.